Tak streetboarding. Čo je pre mňa streetboarding? Tak jazdím už na tom asi od 15 rokov a privedol ma na to jeden typco z Prekopy. Bobrík. No, to boli časy. Vtedy ešte som jazdil na skate a pozerám, že vždy som videl po večeroch, ako sa na tom premáva, točí si na schodoch 3-6, 5-4, proste to bolo niečo úplne super. A keď sa tak zamyslím, ako som k tomu prišiel, tak v podstate v jeden deň mi to požičal. A stále som sa, proste som na to postavil a sice som najprv nevedel na tom úplne nič, ale proste bolo to úplne super, ma to zachvátilo tým, že proste chcel som sa to naučiť a chcel som sa do toho vžiť a má tie pocity, čo on pri tom a chcel som sa stať stále lepším a lepším. Sice mi trvalo asi nejaké 2-3 týždne, kým som sa na tom naučil jazdiť, ale stálo to za to. Proste to bolo úplne, vtedy nemal som sa ani od koho odraziť, proste to typca som videl možno párkrát za týždeň a ja som jazdil skoro stále. Skoro každý deň som bol na tom a to som mal ešte sredi toho starého Snakea Competition. To bol ešte umelák, to bolo sranda na tom jazdiť. Keď si tak spomeniem na tie prvé pády, obyčajná zapálka, čo ma dokázala skoliť na zem. Tak to bola sranda. Boky som mal dobre, že nie riadne napuchnuté z toho, lebo som ešte ani chraniče nenosil. Teraz už mám crashpery, takže teraz už to je v pohode. No tak celkovo z tých všetkých športov, čo som skúšal a čo som jazdil, tak toto ma tak najviac naplňalo a v podstate som sa stále snažil viac a viac do toho vžiť a skúšal som stále nové a nové veci a pomaly to išlo. Stále sme jazdili s kamarátom jedným, ktorý sa vlastne do toho so mnou zapojil, bohužiaľ teraz už nejako moc nejazdí. Ale tak našiel som si nových ľudí tu na blízko, ktorí so mnou jazdia, napríklad Maťo Genda, ktorým jazdím skoro každý deň, pokiaľ sa dá, pokiaľ je na to počasie. V najbližšom skateparku v Martine alebo v Žiline. Takže ak chcete, tak nás tam môžete vidieť kľudne. Keď prídete, určite tam budeme, alebo k nás kontaktujte a my tam v podstate prídeme za vami alebo ukážeme niečo. A čo sa týka toho, či to je v podstate ťažké, no veľa ľudí sa ma pýta, či to je ťažké, no ale... Tak vždy je to najťažšie ten začiatok, naučiť sa na tom jazdiť a keď to vlastne človek prekoná, tak už to potom ide. Najkrajšie pocity, keď som jazdil po večeroch, to bolo niečo. Pod lampami, čisto tma, nikto nikde, brázdiš si ulice, robíš si voľný a jazdíš si pre seba s uslúchatkami ušia a dobrou muzikou. Je to úplne niečo iné ako napríklad skateboarding, kde sa proste iba odrážaš od dosky do zeme, pri tomto sa môžeš viacej vyblázniť a nepotrebuješ vedieť sa naučiť nejaké olie alebo iné veci. V podstate obrovníky a takéto srandy ti idú hneď zo začiatku, nie je to problém, točky 360, jeden víkend a nemáš problém. Ale potom, keď už chceš skúšať nejaké iné veci, v podstate je to iná úroveň trikov ako napríklad na skateboarde, kde veci, čo nejaké tipsy dávajú na skateboardoch, tak ty sa to naučíš za chvíľku, ale keď chceš skúšať nejaké komba alebo nejaké iné väčšie točenice alebo schody alebo nejaké raily, tak to už treba trošku viac do toho sa odvážiť a naučiť viac sa na tom. Ale inak to vidia, je to ako super vec, tak odporúčam vám to fakt a pre mňa je to celoživotná záležitosť. Zistil som to už 15, takže stále ma to drží. Pomaly je to 7 rokov za chvíľku, čo ma to drží a je to naozaj úžasný šport, no škoda, že je tak málo rozšírený po svete.